Priatelia, vitajte za môjim pracovným stolom, doslova vy ste naozaj za ním. A predstavím vám dnes z tohto netradičného miesta slúchadlá, športové slúchadlá Creative Outlier Sports. Sú to slúchadlá, ktoré neslúžia však len na šport, ale ponúkajú výbornú elimináciu okolitých ruchov, napríklad aj do MHDčky alebo do lietadla. Majú rôznych konkurentov, Napríklad tieto Samsung Level U, ktoré sa nikdy nezošmiknú z krku, ale ani nikdy ich nemôžete poriadne strčiť do vrecka a ich zvuk je slabší. Takisto tu máme ešte aj JBL Reflect Mini BT, veľmi podobné sluchadlá, ktoré stoja 100 eur, ponúkajú veľmi príjemný zvuk, naozaj v tejto cenoke slušný, ale podobne kvalitný zvuk a podobné vlastnosti ponúkajú aj tieto slúchadlá od Kreatívu, ktoré stoja 65 eur, takže podstatne menej. Ich zvuk je naozaj, ich je naozaj svieží, bohatý, možno hlbky, možno v hĺbkach trošku vynikajú tie jbl ale hĺbky nie sú všetko a naozaj ten rozdiel je možno v percentách. Žiadne také, že by to hralo oveľa viac basovo. V tomto prípade musíme pochváliť aj takýto jednoduchý, možno až primitívny štipec, ktorý zabráni tomu, že sa tieto slúchadlá, alebo tento typ slúchadiel nezošmykne z vášho krku. Pretože napríklad niekde v lietadle ich dám dole z uší, pristaneme, idem pre batožinu, alebo vyberiem si ju spoza hlavy tam niekde hore, potom idem do autobusu, presuniem sa do letiska, alebo tam počkám na batožinu. Zkrátka, pri cestovaní sú takéto slúchadlá veľmi príjemný pomocník a spoločník, ale niekedy ich chcete mať aj z uší von. No a potom samozrejme sa môžu zošmiknúť, aj to robia. Tak ten štipec vám tomu môže zabrániť. Chválim aj reflexné prvky na tom pásiku medzi dvomi štupliami, no a máme tu aj samozrejme ovládací modul, ktorý obsahuje základné tlačidlo, ktorého podržaním zapnete, vypnete, tie slúchadla takisto zapnete aj párovací režim, no a stlačením pozastavíte napríklad skladbu. Plus-minus slúžia na reguláciu hlasitosti, podržaním na preskočenie na skladbu vpred alebo vzad. Samozrejme, keď ste uprostred skladby, tak sa najprv presuniete na začiatok. Máme tu aj micro USB konektor, slúžiaci pre nabíjanie. Výdrž udáva výrobca 11 hodín, my sme dosiahli 10, je to výborná hodnota. Pochváliť musím zvuk sluchadiel, musím, alebo zvuk z týchto sluchadiel, musím pochváliť aj balenie. V balení sa nachádza aj šikovné puzdro, do ktorého ich môžete vložiť, ale toto jednoducho vložíte aj do hociakého vrecka. Naozaj takto to len zošmolím a je to vo vrecku. Pochváliť musím ešte aj viacero nastavcov v balení. Takže naozaj si na svoje príde každý. A musím povedať, že tento typ sluchadiel sa síce z prvu nasádza trošku ťažšie, ale nemusíte sa toho báť. Určite neváhajte, to sa naučíte raz, dva. Ja vám to môžem ukázať. Už mám trošku sprach s týmito slúchadlami. ale nepoužívam ich vôbec každý deň. Teraz som možno dva mesiace nič také v ušiach nemal. A vidíte, nasadil som to okamžite. Takže výborné balenie, alebo bohaté balenie. Odolnosť voči potu, vydrž až 11 hodín, v praxi určite 10, možnosť telefonovať, takisto aj príjemný frekvenčný rozsah a výborný zvuk. Za 65 eur možno aj bezkonkurenčné slúchadlá na našom trhu. Takže Creative alebo Creative Outlier Sports. Slúchadlá, ktoré určite odporúčame. Teším sa na vás, priatelia, v ďalšom videu na jeden záber, teším sa na vás aj na Facebooku FONIESK a samozrejme aj na webe. Majte sa pekne.